Štvrtý príklad leadershipu. Líder je katalizátorom inovácie v organizácii. Podporuje nové myšlienky a nápady, vytvára prostredie, kde sa ľudia cítia slobodní, prichádza s novými nápadmi a podporuje ich realizáciu. Inovácie sa stávajú súčasťou rastúcich firiem a tímov. Podpora ľudí, ktorí prichádzajú s inováciami, je úlohou každého lídra novej generácie. Ale nestačí len podporovať, dôležité je aj vybrať tie správne inovácie pre pokrok tímu alebo firmy a hlavne ich implementovať do procesov alebo do systému. Vyhodnocovať ich účinnosť a vplyv na dosahovanie cieľov. Každý, kto príde s inováciou, ktorá pomohla zlepšiť výsledky firmy alebo tímu, má byť za to odmenený. Už Baťa mal na to systém, kde každý, kto priniesol inováciu, ktorá viedla k lepším výsledkom, dostal za to svoju odmenu. Ulož si toto video a pošli ho 3 svojim kámošom, ktorým by mohlo pomôcť. Podel sa s nami v komentári, aké inovácie si v poslednom čase aplikoval